Dnes by som sa chcel s vami podeliť o významné výroky z knihy od Branislava Malíka, ktorá má názov Úvod do antropológie. Prvý výrok znie takto. Chápanie človeka ako nehotovej, substanciálne nevyprofilovanej bytosti Erik Fromm pripisuje u starému zákonu. Keď Boh tvoril svet každý akt stvorenia komentoval slovami je to dobré, s výnimkou toho, keď stvoril človeka. Za týmto aktom tvorenia už takéto slovné utvrdenie nenasledovalo. Podľa chasickej tradície to nepovedal preto, lebo človek nebol stvorený ako niečo završené a hotové, a preto ako jediný zo všetkých stvorenstiev môže svoju podobu ďalej dotvárať. Toto je samozrejme pre mňa nová informácia, takže budem s ťa, touto informáciou ďalej pracovať.